boli, kámo. Ty vyzeráš ty kokot jak kurva, čo má leukemiu. Chceš to skúsiť? Kurvu s leukemiou? To si nejebe. Godzilla, Godzilla, Godzilla. Kúpeľný dom Naštívi túžila. Godzilla, Godzilla, Godzilla. Kúpeľný dom naštívi túžila. Godzilienka neblázni, lebo ťa odvediem do Mariánskych lázní. Godzilla, Godzilla, Godzilla. Kocinka Neblázni. Jaj, ďoďu, ďoďu, havária, ďoďu, čava zražka, ďoďu. Ej, ty lav, čo máš aký kvica, ukáž, gebuľu. Zahraj. Jasné. Však víš, že to vybavím, ne? Dobre, to bude koľko metrov? Jakých 100? Počkaj, vieme si to označiť, kde chce strieľať? Do mesta. Do mesta, dajme tomu, že dáme túto budovu. Čo ja viem? 150 by aj mohlo byť. Dám na teba. FUJA! Že to je veľa 150. Ja ho mám na muške, môžem strieľať? Ide to kolo neho? Čo ti drbe? Tak po piči bluza. Aj mi vlasy vypadá, treba v toho leukemiu. Šlápeň, máš štýl. Budeš hovoriť. Žer jablko, oj. A čo je to za Pokémon? Jablaka. Pokémon! Volím si teba! Menežereš, toto lopta tak nefunguje. Co je s ňou? Nevím. Vôbec. Menežereš, vybav to, aby sa hýbala tá lopta. To víš, že to vybavím. No poď, loptička, hyb sa. Kde máš nohy? Hyb sa. Dobre. Ej, ty čo máš hlavu jak tekvica, poď sem. Alebo ja piš to môžem. Ej, ty čo máš hlavu jak tekvica, poď sem dať čo zahrať na basu. Hej, ty čo máš hlavu jak tekvica, poď dať čo zahrať na basu. Bicyklová patrola. Počúvaj. Keď takto bude trepať sračky, tak začni kichať jak pičes totálne. A keď sa ťa takto spýta, že čo ti je, tak mu povieš, že si alergický na kokotiny. Cítim sa ako rošľadný banán. Peťko, nenadávaj. Viktor. No? There is a Lorax. Need speaks for the trees. And for some fucking reason. This is Vietnamese. I am the Lorax. I speak for the trees. And for some fucking reason, they're speaking fucking Vietnamese. Dun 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 dun. To je gay! Je to gay! Je teplej! Prvý frak máš dobrý, a druhý to čo? Druhý frag mám piči. Piči, ty stará lingra. Čavo nezabíja Rusákov. Máš ty jo. Solo 2 proti 5. Ale reálne by to bolo lepšie podľa mňa. Imagine ten boj, proste by to boli jak dvaja Johnovia bykovia v proste dome, vieš? You fuck with my car and my dog, I will fuck with your life. A normálne príde, že tá... Hej, no. A nie tu more traja kokoti z Narnie ti tu dojdu do piči na európsky server a... Tu sa bavia aj one, že sú one Dr. House, vieš, on pozrie na skener a on hneď zistí. Hej, piču,
No, máte rakovinu práve, si si nehovor ty kokot, bez teba by som si ani nevšimol do piči, keby som to nemal napuchnuté ako ne. Áno, presne Vieš, do tak. piči to má, že veľké bečka, malé bečka, vieš, a proste príde chlapec, vieš, chytí tú žensku, že Štefan, vieš. Nie, Jackie Chan. A ten kde pošoval? A toto miestnosť na beste. No prečo pošoval tak deep? Where there is a hole, there is a goal, you know. Si kokot. Kokot, jaký malý podnik, prapný, peš koník. Dobre, vybuchol. Max, fokus. Ja nemám, to pičiš, ako on sa spá. Ešte raz dáme. Hej, kamo to piči. Dobre. Ja to hrám, dokedy to nedám. Kamo, to je v piči. Proste ja mám nafajčený strelať proste retarda starého, ktorý beha jak taký pičus. On beha jak orangutan, fakt vo výbehu, výbane z logických skošic. A ja mám strieľať do piči. To čo je? A ešte sú tam svetované zvieratá, kamo, čo majú oči jak telopuchy proste. Fuj. Taký emot, že by som ťa mohol sapnúť po rieti, taký kamarátsky. Dobrá. Písal sa rok 1900. Počas tohto obdobia veľmi veľa koubojov malo veľmi veľa koní. A ešte veľmi viacej dievčat, oveľa viac penisov. Pretože ako vieme, v histórii penisy boli všade. Neboli síce tak neukojiteľné, ako boli ako si v dnešnej dobe, ale kúzlo tejto doby ostalo navždy v našich srdciach. Preto veľmi bežnou tradíciou na divokom západe bola veľmi jednoduchá spoločenská hra. Táto hra sa hrala s kolegami v práce, s kolegami na rybačke, počas toho, ako si bil ženu, počas toho, ako takto druhý ti bil ženu, pretože ty si bil vlastne toho kamarátovú ženu. Išlo o hru Sušienka. Americký názov Cookie. Táto hra pozostávala z toho, že sa zobralo 8 alebo viac kamarátov, čím viac, tak tým lepšie. A sušenka sa položila do stredu izby. Kamaráti sa zhrnuli okolo sušienky a ten, kto sa posledný na ňu urobil, tak ju celú spapal. Ty si kokot. Worry not, my friend. The princess of retards, will save you. On tam sa schováva. Say no more. Si kokot? Začalo to krásne poľovačkou a skončilo to ty kokot pri genocide. Prečo? Uznávam, ten prank sa mi trochu dal prejsť spod kontroly, ale... I mean, we had a good time. Sorry, robím ti tu bordel, pozbieram to. Tak poldeco kukurici napchám si raz, dva do rici. Počkaj, ja to nejak... Nie, vidíš to, ten Černoch to tu hodil, ty vole! No fuj! No No fuj! To je nevychovanie toto. Idem head stadzi.